Kto by nepoznal tie nádherné jarné slnečné koberce zo svietiacich zlatožltých kvetov? Pohľadom na ne sa môžete kochať takmer na všetkých lúkach a pastvinách po celom svete. A hoci jej novodobí záhradkári a milovníci dokonalých trávnikov vyhlásili nemilosrdnú vojnu a inak o nej nepovedia ako o zlej burine, ktorá skutočne nevyhynie, patrí vo všetkých kultúrach k známym a uznávaným liečivým rastlinám. Má vyše 500 rôznych mien. U nás ju voláme púpava, oficiálny názov púpava lekárska. Táto nenáročná, trváca bylina rastie skutočne všade od mierneho až po horské podnebie. Jediné, čo nemá rada, je premokrená pôda. Využiteľná je celá, koreň, vňať, stonky i kvety. Jej vegetačné obdobie v našich klimatických podmienkach začína skoro na jar koncom marca a končí až príchodom prvých mrazov približne v novembri. Kvitne hlavne od apríla do konca júna, ale s jej kvetmi sa môžete stretnúť až do septembra. Používa sa hlavne vo fytoterapii, farmaceutickom a potravinárskom priemysle a v domácom kulinárstve. Obsahuje horčinu taraxacín, fytosteroly, taraxasterol a homotaraxasterol, slis, inulín, hlavne v koreni až 25%, inozit, manit, triesloviny, živicu, kaučuk, éterický olej, minerály, kyselinu kremičitú, cholín, vitamín C, B2 a ďalšie. V kvetoch sa nachádza vzácny peľ bohatý na bielkoviny, preto je obľúbenou rastlinou včelárov napriek tomu, že nemá veľa nektáru a med z nej rýchlo kryštalizuje. Púpava sa používa hlavne pri zlom trávení. Horké látky, ktoré sa nachádzajú v celej rastline, podporujú vylučovanie tráviacich enzýmov a žalúdočnej kyseliny, čím zlepšujú trávenie a zvyšujú chuť do jedla. Ďalej droga napomáha pri tvorbe žlče. Uľahčuje jej prietok do dvanásnika a uvoľňuje spazmy v žlčových cestách. Tým zabraňuje tvorbe žlčových kameňov. Veľmi úspešne a často sa využíva pri rôznych pečeňových poruchách a poškodení pečeňových buniek toxickými látkami ako alkohol, organické rozpúšťadlá, niektoré lieky a podobne. Vďaka obsahu draslíka a flavonoidov pôsobí rastlina močopudne. Mierne reguluje i vylučovanie stolice. Výnimočná kombinácia všetkých účinných látok, nachádzajúcich sa v púpave, zlepšuje celkový metabolizmus organizmu a prečisťuje ho. Ďalej znižuje hladinu krvného cukru, je veľmi účinná pri rôznych kožných ochoreniach, kde sa používa zvonka i vnútorne. Bol preukázaný aj vplyv strebávania mozgových opuchov najrôznejšieho pôvodu. Dokonca v Japonsku patentovali sušený výťažok z koreňa ako protinádorový prostriedok a v Číne používajú podobný výťažok na liečbu rakoviny prsníkov. Koreň púpavy zbierame buď skoro na jar v marci a začiatkom apríla ešte predtým, ako rastlina začne nahadzovať kvety, alebo neskoro na jeseň v októbri a novembri až po zamrznutie pôdy. Vtedy je v ňom sústredený najväčší obsah liečivých látok. Pri vykopávaní dávame pozor, aby sme koreň čo najmenej porušili, lebo z neho tieto liečivé látky vytekajú cez púpavové mlieko. Koreň opatrne očistíme, prepláchneme a sušíme najlepšie v sušičke do 50 stupňov Celzia. Droga rýchlo podlieha skazeniu a zvyknú ju napadnúť mole, preto ju uskladňujeme v hermeticky uzavretých nádobách. Používa sa na prípravu čajov, tinktúr, ale i v kuchyni ako prísada do bylinného likéru na podporu trávenia a upražený koreň spolu s čakankou ako zdravá náhrada za kávu. Listy púpavy zbierame počas celého vegetačného obdobia. Mladé lístky sú výborné na prípravu čerstvých jarných šalátov plných vitamínov. Môžete ich použiť ako lacnú a hlavne zdravú náhradu za skoré, umelo rýchlené listové šaláty. Namiesto do obchodu stačí len vybehnúť do záhrady alebo niekde mimo ciest. V niektorých krajinách sa z listov pripravuje dusená príloha k mäsu, ktorá sa zvykne rôzne dochucovať. Listy môžeme aj vysušiť buď v sušičke alebo prirodzene na tienistom mieste. Droga sa uskladňuje a používa podobne ako koreň. Kvety púpavy zbierame v apríli až júni, najlepšie vždy ráno. Vyberáme len rozkvitnuté hlavičky plné peľu.
Opatrne z nich strasieme hmyz a ukladáme do priedušných vreciek alebo košíkov. Pripravujeme z nich chutný liečivý sirup, ľudovo nazývaný púpavový med. Pomáha pri prechladnutí horných dýchacích ciest a je zdravou náhradou namiesto sladidiel do čajov v zimných mesiacoch. Recepty z púpavy a iné zaujímavosti o tejto rastline nájdete onedlho na našej internetovej stránke www.tva.sk i v pripravovanej rubrike TVA Herbár.